kuriér. Počúvam vás. No to kedy si balíkom vás. Wow, že super, že klobúk dole, že videli to vážne aj celé Slovensko, že fakt tá robota určite stála za to, tá drina, lebo niekto si myslí, že natočiť video je len tak, ale natočiť video a robiť ešte pritom aj kuriéra. Je to také zadozučinenie za toto všetko, hej, že čo sa behom toho roku stalo a bol som veľmi rád. Dobrý deň prajem, tu kuriér. Mám pre vás balíček. Áno, počúvam vás. Doma ste? Pravda, že. A platím tam niečo? Áno, na dobierku to je. Máte tu 94,50. Tak ja nie som doma. Tak ja vám poviem tak, že ja som bol sám doma. Keď moja mama ma chcela pustiť vonku, že keď som sa vypýtal, tá sa len mi rozprávala, ja len som sa pomodlila, ja mám 96 stehy na tele, bo ja som furt prišiel zdretý, nie že zbitý, ale všade všetko som porobil, som bol taký, no, že šarkaň, hej, my rozprávame, že to sú šarkaníky. No, od roku 2010 v Gelnici som si založil fanpage, čo som v živote nevedel, že čo to je, a kamaráti mi povedali, že Džuky, založ si fanpage, tam budeš dávať videá, a toto som, že čo to je, nie, fanpage, nie? No teda, jak sme prišli k tomu, založil som si, stránka sa volala Matúš TV. Predstavte si, že tam som si nazbieral cez 80 000 ľudí. Tak som robil kaviarni, hej, barmána som robil, potom som robil v jednej firme, kde sme triedili odpad. Ale ja som si stále tak rozprával v živote, ja som tak aj nastavený, že kľud to je jedna etapa tvojho života, aj keď málo zarobíš, len prežij. No a asi rok som čakal na tú robotu a mi volá, ideš do práce, či ideš robiť kuriéra? Tá idem, nie? No a predstavte si, že ja som prišiel prvý deň do roboty a normálne večer, jak som prišiel z roboty, som povedal, ja toto v živote robiť nebudem. Lebo to bol veľký tlak na mňa, som robil 30 balíky do večera, hej. Volal som tomu Paľkovi, čo mu za tú jednu vetu doteraz tak ďakujem, Morsam Paľko, že nehnevaj sa, ale táto není robota pre mňa. Že ja to kuriéra robiť nebudem, že kašlem na to, toto. A on mi rozpráva, Matúš, každá robota je na začiatku ťažká. Musíš vydržať, choď aspoň zajtra, uvidíš, že čo bude, ne? Tak som si povedal, dobre, vyskúšame ešte raz. No a predstavte si, že išiel som na ďalší deň, ale robilo sa mi lepšie. No tak som vydržal a napokon som robil 8 rokov túto prácu. No budete hotovosť alebo kartička? Áno. Áno, hej. No tak dobre. V roku 2021, v tej takej najväčšej pandémii, čo sme mali strašne veľa balíkov, sa mi stala taká vec, že volal som jednej páni, bolo asi 11 hodín a volám je a zazvonilo raz, druhýkrát pani dvihla a rozpráva, že najkrajšie Vianoce sú na Expresse. A ja jej rozprávam do telefónu, hej, pani, poďte dolu, 87,40 platíte. Ja som zobral telefón, odovzdal som jej balíček, išiel som hedne, zobral som telefón a predstavte si, že ja som tú storku povedal. Naraz večer pozerám, Radio Express označilo mňa, ne? Dali ma vonku. Oli Župinková mi píše. Matúško, že nešiel by si ku nám do Hemendexu, že stal sa z toho taký virálne na Slovensku a toto. No a takto všetko začalo a začal som točiť videa a dostali sme sa až k Džukyho pondelkom. Aj. A tu som sa ja nanosil balíkov za tie 8 roky. Nie, poviem úprimne, že 95% všetkého toho, čo som natočil, bolo pravdivých a 5% som doplnil. Stali sa mi také veci, že fakt z Bratislavy mi kuriéri volali, Džuky, ta si predstav, že toto isté sa mi stalo a toto, hej, že a pani, ktorá mi v živote nedala ani euro, mi rozpráva, ja pozerám toto kuriéra, to vy ste. Bo oni furt mysleli, že to je napríklad ten, že nie, že to z východu, ale že výborne a nechajú aj peniažky. Niektorí ľudia aj prídu, čo nikdy neprišli dole, hej, takže malo to taký nábeh na to, že čo sme chceli, že aspoň tu je to 1% ľudí presvedčiť o tom, že fakt tá robota kuriérska není len, ja to poviem tak, že sluha, jak som bol sluha, poslík, spodina, bol som už všetko, hej. Dobrý, mám pre vás balíček. Pôjdem, no ale nemáte psa, hej? OK. A že nemá psa, ideš tady. Influencer je ten, ktorý predáva produkty, ukazuje. Toto dneska je veľký problém s tým, že mladí nechcú robiť.
Dneska mladí nechcú robiť, dneska chce byť každý influencer, chcú vidia napríklad na internete, že sa predávajú nejaké tie veci, oni to chcú, hej. Takže ja nechcem spadnúť do tej skupiny, hej, takže ja to tak beriem, že ja nie som influencer, ani nikdy som nebol. Toto, že mám nejakú, napríklad na tom aj Instagrame mám pomaly 66 000 ľudí, ale ja to neberiem, že som influencer a beriem to tak, že v podstate toto všetko som si vybudoval ja za 12 rokov, hej, ktoré tými videami prišli a neberiem, ani nikdy nebudem influencer, tam budem gačo z Dzedziny, z Gelnici. Narodil sa mi synátor a cítil som už vo svojom živote, že no Matúško, asi nastala chvíľa ukončiť to, dosť zdravotné problémy som mal, či chrbtica, či žalúdok a už som bol fakt taký, ja to poviem úprimne, zdretý z toho všetkého a hlavne aj po psychickej stránke. Vo firme som bol 8 rokov. 780 000 balíkov. Nesrandujem, ale ako v hlave to mám tak, keď si toto všetko premietnem, takže, ale strašne veľké množstvo. Na tejto dodávke som najazdil tých kilometrov toľko, že neviem, či by som štát náš neobtočil asi 30 krát. A to som málo asi povedal. Asi 300 krát. Takže naplno sa venovať určite mojej krásnej rodinke. Za 5 rokov budem v telke. Lebo takého gadža ešte tam nemali, jak som ja. A toto potrebujú. Zdravím vás všetkých. Zdravím vás Ďuky Papaja. Som veľmi rád, že ste pozerali naše videá. Prajem vám hlavne veľa zdravíčka, lebo toto je najpodstatnejšie. Ráno sa zobudiť, ísť do robotky, porobiť si niečo a žiť. Majte sa krásne a odchod!